Vieš, čo sú karenčné doby? Karenčné doby sú čakacie doby v poistení, na ktoré veľa ľudí zabúda a týkajú sa určitých pripoistení a treba na ne dávať pozor. To znamená, keď si človek zakladá poistenie, tak napríklad, aby mohol plniť v prípade tehotenstva rizikového, napríklad z PN-ky, tak 9 až 12 mesiacov musí zmluva trvať, aby mohol človek z tejto poistky niečo dostať. Čo sa týka klbov a chrbtice, väčšina poisťovní má čakaciu dobu 2 roky, čiže až 2 roky musí zmluva trvať, aby ste na niečo z tohto mali nárok. Napríklad pri PN-ke z choroby 3 mesiace, pri kritických chorobách je to 6 mesiacov, čiže to sú veci, ktoré sú vopred stanovené a treba na ne myslieť. No a potom možno neobviňovať poisťovňu, keď niečo nevyplnila, ale treba si dobre prečítať, aké sú čakacie doby, lebo dopredu vlastne do toho s tým vstupujete. Keď sa ruší stará poistka a zakladá sa nová, tak pozitívne je, že pokiaľ ste v starej zmluve už mali tieto doby splnené, viete si ich, pokiaľ ide o kvalitné poisťovne, preniesť do tej novej zmluvy, takže nemusí tá čakacia doba plynúť na novo. To je veľká výhoda, takže sledujte si to a dávajte na to pozor.